já si myslím, že ten začiatok zase, aby sme chytili v podstate, oni začnú aktívne a sú dobre korčuliarsky vybavení a v našom pásme vedia sa udržať na puku, takže na to si musíme dávať pozor a verím, že ak dostaneme nejakú presilovku, tak sa nám ju podarí využiť, aby sme sa trošku ukludnili a verím, že ten prvý gól v tom zápase strelíme my a myslím, že ten, to bude jedna z tých dôležitých momentov. A ja si myslím, že viacej sa musíme tlačiť do strelby a neponúkať sa, tie príležitosti si myslím, že tam sú, ale musíme to zobrať na seba, ten, kto má ten puk a v podstate verím, že ak to zjednodušíme tú hru v tej presilovke, tak sa nám podarí tie góly opäť dávať a vieme, že v podstate v minulé sezóne sme že viedli celú ligu v percentuálnej úspešnosti, takže verím, že tým, že začneme jednoducho a nebudeme to komplikovať, tak sa nám opäť tá šťastie na tie hokejky nalepí a budeme o to viacej si veriť a bude nám to tam viacej padať. Tak, každý zápas si myslím, že je dôležitý a jeden z nás si myslím, že postupí. Davos je ďalší favorit, takže medzi nami troma by som povedal tak papierovo najvyrovnanejšie mužstva a ten Belfast, aj keď je nepríjemný, tak asi tam nebude pomýšľať na ten postup, takže verím, že ten piatočný zápas zvládneme a budeme pomýšľať na postup cez tú Shelfteu.